Hi guys, a dneska tu mám výbornú testovačku na leto. Alebo tento produkt je výborný na leto a dneska si ho ideme otestovať. Alebo teda je to od Trendy Dab a je to Perfect and Set Over Makeup Spray a je to SPF 50 v spreji, ktoré si už dáte proste na make-up, keď proste potrebujete refreshnúť SPF -ko. Ja vám to teda vysvetlím takto, že ráno, keď som niekde išla, to mohlo byť okolo 10, tak som si dala na tvár SPF -ko. No ale teraz už je 15:00 a potrebujem refreshnúť to SPF -ko, lebo keď zasa pôjdem na to 35 stupňové teplo a svetlo, tak jasné, že proste to SPF-ko už nebude mať takú veľkú výdrž, lebo už sa cez celý deň opotrebovalo. No a s týmto nám teda prišiel pomôcť tento spray od Trendy Dab a to by mi teda malo refreshnúť proste tvár a malo by mi to teda dať to SPF-ko. Takže hej guys, som teraz na chate a myslím si, že toto bude perfektná príležitosť otestovať toto. Ja som si dneska SPF-ko dávala asi tak o 10 a teraz je 2:45, takže myslím, že to bude dobré, lebo vonku je asi takže UV5 a je tu že 28 stupňov, takže trošku to zašejkujem a keďže tu fúka, tak musím mať asi ruku takto, lebo by mi to odfúklo tam a nešlo by to na mňa, takže voní to trošku chemicky, voní to ako žltý banán. Ako žltý banán, reálne. Ale vyzerá to celkom dosť dobre. Keď už to tu mám, tak ľudia, reminder aj pre vás, nezabudnite si aspoň trošku natrieť alebo nastriekať ramena a dekolt, alebo teda krk. Takže áno guys, toto by bolo asi tak koniec, hodnotila by som to tak na 9/10. Jeden mínus bodík by som asi ubrala za to, že to proste má takú tú divnú striečku alebo tak, ale to je asi všetko. Takže áno guys, toto by bolo asi všetko. Bye!